Budeme s doktorom Jánom Alušíkom, ktorý ošetroval kobylku. Pán doktor, na čo ste prišli? Aké sú zranenia? V priebehu 3 dní je to druhá kobyla, ktorú sme ošetrili. Pred 3 dňami sme boli pri matke, ktorá mala pravdepodobne strelné poranenie v oblasti sponkového kĺbu. Táto bola, ju proste z oplotku ušla, kde bol poškodený oplotok. Majiteľ si myslel, že ju niekto ukradol, ale včera ju našli. Kobyla takisto má strelné poranenie, pravdepodobne strelné poranenie v oblasti kĺbu na ľavej zadnej končatine. Ranu sme ošetrili, rana je hlboká asi 5 cm. Pravdepodobne môže ísť aj o strelné poranenie. Bude treba urobiť rentgenový snímok a lokalizovať projektil. Pokiaľ to bude možné, ranu sme ošetrili aj celkové. Kobyla dostala antibiotika, takže budeme vidieť, ako ďalej sa to rána bude správať, ako sa to bude liečiť. Ďakujem veľmi pekne.